Takže ja som Alex, tam je moje meno celé. Som z matematickou fyzikálnej fakulty, z UKAčka, študujem tam fyziku. A dneska sa ideme teda pobaviť o vplyve radiácie na ľudský organizmus. Ako vás to tak vidím, tak podľa mňa väčšinu vecí prejdeme veľmi rýchlo a nemusím to nejako úplne rozmazávať. Takže čo sa týka taký úplne základ, ktorý proste treba vedieť, že sa tým budeme zaoberať, tak sú izotopy. Sú to v podstate, každý prvok má niekoľko izotopov a rozdiel medzi nimi je vlastne v stavbe jeho jadra. A je to vlastne o počet neutrónov v jadre. Čiže vidíme, že uhlík, najstabilnejší uhlík je vlastne uhlík 12. Má teda rovnaký počet, no teda má, teraz nechcem povedať blbosť, ale má proste 6 protónov, 6 neutrónov. A potom uhlík má takú jednu zvláštnosť, že má dva stabilné izotopy. Vlastne uhlík 13 je tiež v podstate stabilný a čo sa týka uhlíku 14, tak ten je v podstate radioaktívny. No, potom sa máme, čo je teda radionuklid, je to teda nuklid s nestabilným jadrom alebo s nejakým teda nadbytkom energie. A také tie bežné, alebo teda radionuklidy, ktorými sa začne akoby stretávame, sú napríklad polonium 210, to je alfa žiarič, o alfa žiarič si povieme neskôr. Čo sa týka beta žiarenia, tak je to železo 55, gamma je kobalt 60 a cézium vlastne vyžaruje všetky tieto typy žiarenia. No a dostávam sa tak k radioaktivite a radioaktivita je teda schopnosť atómu samovolne sa nejako premeniť na iný. Niekedy mu to trvá dlhšie, niekedy mu to trvá kratšie. A vlastne pri tom to akoby pri tejto premene, ja to mám úžasný obrázok. Pri tejto premene, áno, presne, moje úplne úžasné video. A vlastne máme teda nestabilné atomové jadro, ktoré sa premenia na stabilnejšie jadro. Pretože príroda je neskutočne nádherná vec a všetko v prírode sa snaží dosiahnuť akoby stability alebo proste čo najnižšie energie. A presne proste, preto vlastne máme radioaktivitu, že všetky prvky, ktoré sú nestabilné, tak sa snažia ustabilizovať. A pritom vlastne vyžarujú radioaktívne žiarenie. Čo sa týka toho radioaktívneho žiarenia, tak ho môžeme nazvať radiáciou a ide vlastne o emisiu alebo transmisiu, čiže buď nejaké vyžarovanie alebo nejaký prenos energie vo forme vln alebo častíc a bavíme sa buď o priestore alebo materiále. No, tu máme elektromagnetické spektrum, je to veľmi známy obrázok, mám pocit. No a tam je dôležité zvedomiť, že čo sa týka, ako tam vidíme to, možno keď zoberám kurzor, takže bude, áno. No, tak toto máme proste viditeľné svetlo a rozdeľujeme v podstate žiarenie na ionizujúce a neionizujúce. Ionizujúce je vlastne vysokofrekvenčné a potom neionizujúce je nízkofrekvenčné. To máme popis toho ionizujúceho žiarenia a teda je to žiarenie s dostatočne veľkou energiou na ionizáciu atomov alebo molekul, ožiarenie látky a rozrušovanie chemických väzieb. Ak sa nemýlim, ak je to môžeš opraviť, ale myslím, že väzba uhlík-uhlík sa dá rozbiť už 5 elektronvoltmi. Neviem ho datu, ale určite sa dá rozbiť. No a ionizujúce žiarenie má energiu vyššiu než 10 elektronvoltov, takže preto je napríklad veľmi nebezpečné pre človeka. No a ešte to ionizujúce vieme rozdeliť na priamo a nepriamo. Ionizujúce záleží, že či vlastne, ja mám obrázok, máme tu teda alfa, beta, gamma žiarenie. Alfa a beta žiarenie je vlastne priamo ionizujúce, ide vyslovene o nabité častice. Vidíme, že alfa žiarenie je vyslovene žiarenie, kedy je emitované rýchlo letiace jadro helia. A beta žiarenie vyžaruje elektrón alebo pozitrón. Tam sa vtedy to rozdeluje na plus a minus. A gamma žiarenie je nepriamo ionizujúce, tým pádom ono skôr ovplyvňuje všetky tie atómy okolo seba. A vlastne gamma žiarenie je v podstate elektromagnetické žiarenie. Tuto vidíme, ako sú silne prenikavé. Toto no, skoro nevidíte, ale... No a vlastne alfa žiarenie je zastaviteľné vlastne vrstvičko papiera. Ono v podstate, ak si dostatočne ďaleko alfa žiarenia, tak tiež je to bezpečné. Ono sa v podstate vybije za tú nejakú trasu vzduchu vyslovene. Beta žiarenie je teda prenikavejšie, to zvykne zastaviť proste uhliník. A gamma žiarenie je najprenikavejšie žiarenie a vidíme, že aj to olovo ho síce trošku zastaví, ale niečo prenikne. A preto je gamma žiarenie veľmi nebezpečné pre ľudský organizmus, lebo je fakt vyslovene hrozne prenikavé.
No, jednotky, ktoré tu budem spomínať, tak by sme si ich mohli zatriediť, sú Greje a Sieverty. Majú rovnakú, akože v podstate rovnaký rozmer, ale nejde o úplne tú istú vec. Čo sa týka Grejov, je to vyslovene fyzikálna veličina, ktorá popisuje absorbovanú dávku, teda vyslovene to, čo človek príjme a je vyslovene závislá na žiarení. Čo sa týka Sievertov, tak tam sa bavíme skoro o efektívnej dávke, je to skoro biologický faktor, ktorý sa vlastne prejaví potom o žiarení a je závislý na citlivosti orgánov. Za tieto dve jednotky sú pomenované podľa dvoch pánov, toto je Louis Harold Gray a Rolf Maximilian Sievert, ľudia fyzici, nečakanie. No a potom sa povedal niečo o dozimetrii. Dozimetria je vlastne oblasť fyziky, ktorá sa zaoberá nejakými vlastnosťami ionizujúceho žiarenia a v podstate vzniku interakcie ionizujúceho žiarenia s látkou a metódami merania týchto veličín. Najčastejšie, čo sa používajú, sú osobné dozimetry a mňa hrozne zaujímalo, koľko stojí taký dozimeter, tak som na to si hodila. Ako by nie je to až taká drahá záležitosť. Asi záleží od kvality dozimetra a podobne. Takže ako by, ak ma niekto chodí kúpiť dozimeter, tak feel free. No, dobré. Toto bude veľmi rýchla časť, lebo reálne to spomeniem možno raz za tú prezentáciu, ale cca ako funguje reaktor, tak máme proste v reaktore máme nejaký moderátor, kontrolné tyče a proste palivo. Palivo je zo štiepného materiálu, a teda väčšinou sa používa napríklad uran-235. No a potom tu máme moderátor, ktorý vyslovene funguje na to, aby urychloval tú reakciu a v podstate spomaloval neutróny, ktoré potom narážajú do toho paliva a posúvajú tú reakciu ďalej. No a potom máme regulačné tyče, ktoré vyslovene fungujú na spomalenie a robia sa väčšinou napríklad z bóru alebo nejakého proste absorčného materiálu, ktorý zoberie tie neutróny preč. Dobre, a už sa dostávame teda k účinkom ionizačného žiarenia na... Mám tam chybu, majú to byť orgány. Aha, nemám, orgány. Neviem čítať. A dobre, máme teda dva spôsoby ožiarenia a to je vonkajšie ožiarenie a kontaminácia. Rozdiel je v tom, že pri vonkajšom ožiarení je ten človek vyslovene akoby vystavený tomu žiareniu nepriamo, že je, napríklad tu mám žiarič a ja stojím, že chápete, že je tam tá vrstva vzduchu medzi tým. Čo sa týka kontaminácie, tak je to vyslovene priamy kontakt človeka s tým radionuklidom. A kontaminácia môže byť teda buď vonkajšia alebo vnútorná. Vonkajšia napríklad nejaký prášok radionuklidu, ktorý je proste na pokožke a vnútorná je vyslovene buď o inhaláciu, teda vdychnutie, alebo že človek to proste zje. Pri tomto, to dúfam, že toto mám, mi napadol jeden mím, keď som to písala a to je tento. A to je teda, že urán má 200 miliónov. Takže Pro milovníky kilojoulu je to 80 milionů. 83 milionů. 83 milionů kilojoulu. Kalorie je málo. Tak ja sa presuniem k konkrétnym teda veciam. A teda ako vlastne koža reaguje na túto vlastne na radiáciu. No ide o to, že prvá poznámka, čo mám, tak to je tá radiačná dermatitída, to je vyslovene akoby prejav tej kože. A tak sa volá proste celá tá akoby tá reakcia kože s tým radionuklidom. No, a potom vlastne, kedy sa vlastne udeje tento problém, že kože nejakým spôsobom reaguje na radiáciu, je to pri radioterapii. Je to práve, že je to celkom bežný príznak pri radioterapii. A má to vyslovene tak 95% pacientov, ktorí sú liečení radioterapiou, pretože vyslovene tá pokožka je hneď prvý akoby kontakt s tým telom radiácie. Potom samozrejme nejaké nehody a kontaminácie beta žiaričom a podobné. Najviac radiosenzitívne je, že je proste citlivý na radiáciu, sú bazálne bunky, alebo teda kmeňové bunky. Vyslovene radiácia ich ničí tým spôsobom, že proste oni stratia jadro, vyslovene rozbije jadro a tým pádom zanikajú. A všetky tie pekné bunky, ktoré tam vidíte, tak proste sa vyslovene rozbijú a preč. Najmenej citlivé sú potom potné a mazlivé žľazy, ktoré sú odolné voči tomu.
Máme 4 stupne akoby závažnosti a ono, ak poznáte 4 stupne popálením, tak je to v podstate ekvivalent, pretože tá radiácia je popáleninám hrozne podobná. A vlastne máme teda nejaký ten ľahký stupeň, stredný, stredne ťažký a ťažký. Ja vám ich potom ukážem. No a vlastne ide, čím vyššia dávka, tak tým horší prejav, to je v podstate, je to lineárna závislosť. A potom, čo sa týka tej obnovy nekrózy, tak buď to sa už rieši pri, keď sa stane tá radiačná dermatitída a buď sa to teda dokážu, tie bunky nie sú tak zničené, aby sa regenerujú sa počase, alebo vyslovene dojde k nekróze tej kože a už proste ten človek nedostane nikdy do pôvodného stavu. Potom si to poznám, že som niečo nezabudla, ale mám pocit, že nie. Dobrá, poďme ďalej. No a teraz hodím vám trigger warning, ale akoby nie je to až také strašné, ja som to prežila. Toto je prvé štádium, teda ten ľahký priebeh. Takto väčšinou proste to vyzerá pri tých pacientoch, ktorí akoby podstupujú radioterapiu. Že vyslovene je to začervenanie, nie je to príjemné, ale akoby nič hrozné. Potom to je druhé, alebo teda také stredné štádium, že vyslovene tam už vidno narušenie tej pokožky. A je to citlivé pri tom prvním stádiu, nebo už je? Nebo to pořád ešte ako zapojde? Jo, ako je to citlivé, ale ako ten človek sa z toho celkom rýchlo dostane. Že nie je to nejaký závažný problém pre toho človeka. Preto akoby aj tá radioterapia, keby to bol nejaký vyslovene hrozný problém, tak podľa mňa by to nerobili. No, toto je tretie štádium a vyslovene proste človeku napuchne tá koža a je to vyslovene ako plus gier pri popáleninách, je to dosť nepríjemné. No a posledné je práve tá nekróza a vyslovene tam tá pokožka nie je a vytvorí sa takéto niečo. A proste vyslovene tá koža odumrie a neexistuje tam. Možno taký fun fact, existuje človek, ktorý proste bol ožerený nejakou dávkou 17 grejov, myslím. A tiež proste dostal sa samozrejme do týchto štádií pekne postupne. A vyslovene, čo sa vám stane, že proste nemáte kmeňové bunky, ja to potom dovysvetlím, ale vyslovene, keď mu lepili napríklad hadičky ako lekársky materiál, tak a dávali mu dole tú pásku, tak mu zobrali kus kože, pretože proste takože je tam hrozne proste citlivá a podobne. Dobre, poďme k tráviacemu traktu. Tráviací trakt vlastne nastáva poškodenie tráviaceho traktu od nejakých 8 grejov, ale čo sa týka tých slizníc, tak tie majú veľmi rýchlu reakciu a môžu byť citlivé už skôr. Myslím, že proste 4 greje už nie sú úplne v pohode. A čo sa týka tráviaceho traktu, tak sú dve cesty, ako sa človek môže infikovať. Prvá je, že zje nejaký radionuklid a druhá cesta, že sa dostane druhou cestou, druhým koncom dna. Dobre, máme potom nejaké tie symptómy, no čo sa potom prejavuje, sú tiež zase nejaké nekrózy toho proste tkaniva vnútorného, tých slizníc. Čo sa týka, ak to človek zje, tak tam dostáva sa k strate chuťových pohárikov, čo nie je príjemné. Nejaký katarálny zápal, vredy sú veľmi časté, žalúdočné, ale celkovo proste aj v hltane sa môžu objaviť a podobne. Samozrejme nejaká bolesť pri prehltaní a podobne. Takže akoby tie sliznice sú fakt hrozne citlivé a keď sa to fakt stane, tak je to, obnáša to veľa, veľa ťažkostí. A čo sa týka žalúdku, tak tam napríklad taká zaujímavosť, čo mi prišlo, že dochádza k poruche tvorby HCL, čo je vlastne kyselina, ktorá trávi to jedlo, alebo teda rozrušuje tie väzby v jedlo. A no, takže to je narušené. A práve ten posledný riadok, tak to je v podstate citlivosť tých jednotlivých orgánov. A tenké črevo je vyslovene veľmi citlivé na radiáciu. Preto napríklad, čo sa týka liečby alebo nejaké tie prvé pomoci, sa podávajú lieky na akoby spomalenie strebávania živín, pretože ono je vyslovene taká špongia zabraňuje sa tam akoby dostávania toho radionuklidu do tela. Ďalej teda žalúdok a hltan, lebo tak tiež tam sú proste. Ono vyslovene, tie sliznice sú strašne citlivé a to je vlastne tráviaci trakt, celá nie taká veľká sliznica. Dobre. A tu máme tiež obrázky. Toto už nemám taký trigger warning, toto je celkom v pohode. To je vlastne usnadotina.
A toto je konečník. A vidno tam napríklad veľké krvácanie a podobne, čo je to celé také. Tak sa to normálne nevyzerá. Čo sa týka očí, tak ono je to v podstate ide, ak si viete predstaviť, ako sa to celá, z čoho sa skladá oko, tak to ide vyslovene, ako to žiarenie vstupuje do toho oka, tak sú citlivé aj tie jednotlivé časti. Čiže šošovka je najcitlivejšia, potom spojovka sietnica a tiež nastáva nejaké podspojovkové krvácanie. Katarakta je to, čo vidíte na obrázku, je to v podstate šedý zákal. Dochádza k nejakým zápalom a často dochádza k nejakým zjazveniam. A napríklad, čo mi akože zaujímavé, že dokonca duhovka dokáže zmeniť vplyvom radiácie farbu. Teda nie je to už nie je to viditeľné, lebo pretože sa to stáva pri vyšších dávkach a väčšinou tí ľudia už sú takí, že si to najmä nevšimnite, ale no, môže sa stať aj to, že sa proste zmení tá farba duhovky. A čím to je v tých očích? Akože to... Co sa tam ako deje, že to... Že podľa mňa to je skôr... No, takto, radiácia vyslovene spôsobuje mutácie tých genov. Takže si myslím, že čo sa týka tej farby, tak vyslovene tam sa niečo akoby rekombinuje. No, ale ako, je třeba u té čočky? Akože, mm-hmm. Ako pri tej šošovke... Je, teraz si ma zaskočil, neviem ti odpovedať. Ja sa posuniem ku gonádom, to sú v podstate ako pohľadné orgány. A tie sú hrozne citlivé na, čo sa na radiáciu. A semeníky sú dokonca viacej citlivé než vaječníky. Taká zaujímavosť. A v podstate hneď zo začiatku dochádza k útlmu spermatogenézy. Myslím, že 73 dní to trvá, kým sa vytvorí nová spermia. A vlastne to samotné, ten zárodok tej spermie je citlivý už v podstate od 1,5 greju. Čo zase, akože je to vysoká radiácia, ale nie až tak. A čo sa týka... No a vlastne už od tých 1,5 greju môže dojsť k nejakej obmedzenej plodnosti. Od tých 2,5 to máme dočasnú sterilitu a proste od 5-6 grejov už vyslovene sa bavíme o trvalej sterilite. Že je tam fakt hrozne zničené to celkovo to tkanivo a podobne. Čo sa týka tvorby testosterónu, tak tá nie je ovplyvnená. Pretože, a teraz sa musím pozrieť, ako sa to presne volá, ale myslím, že tá zrovna proste to tkanivo, ktoré tvorí testosterón, tak vyslovene je hrozne radiorezistívne, že akoby nie je ovplyvnené tú radiáciou. No, čo sa týka baječníkov, ja ešte mám takú zaujímavosť s tým semeníkom. Ľudia, ktorí postupujú radioterapiu, tak že vraj vyslovene majú potom akoby problém s erekciami, že vyslovene tá radiácia, aj keď sú akoby, keď tá radioterapia prebieha niek okolo proste brušné dutiny, tak majú väčšinou problém s tým. Dobre, poďme sa presne ďalej. A vlastne pri baječníkoch samozrejme je ovplyvnený ovariálny cyklus, môže dojsť k vlastne buď prílišnému krvácaniu alebo práve k menopauze, čo sa týka menštruačného cyklu. Ženy sú sterilné od 3 grejov. A čo sa týka tehotenstva, tak radiácia hrozne vplýva na tieto zárodky. Vidíte tam, že proste od 500 mg proste to dieťa môže byť mentálne retardované sa narodiť. A čo sa týka, dokonca od 200 mg dochádza už k, akoby, môže mať nižšie IQ to dieťa. Že vyslovene práve, čo sa týka tohto, tak veľmi to vplýva na vývojové genetické vady. A práve, že čo sa to, zvyšuje sa teda riziko potratov a dokonca detskej mortality, takže tak pre tehotné ženy je radiácia dosť nebezpečná. Chcela som nájsť nejaké lepšie obrázky, ale tak to vidíte. V podstate tkanivo krčka maternice po ožiarení a to je v podstate zdravý. Ja som si nezmenila font. No, vidíte tam proste ten rozdiel, že je to fakt poničené. A že, no, tak. No a prosím sa k akutnému radiačnému syndromu, alebo k ARS. Čo sa týka ARS-ka, tak vzniká po celotelovom ožiarení a to celotelové ožiarenie môže byť už od 0,7 greju. A vlastne nastáva pri napríklad radiačnej havárii alebo keď sa testujú jadrové zbranie a podobných záležitostiach.
Dokonce môže vzniknúť v istej miere aj pri radioterapii, ale vyslovene nie je taký závažný ako napríklad pri práve haváriách a podobne. No, máme tri formy, a to je hematopoietická, gastrointestinálna a neurovaskulárna, teda dreňová, črevná a mozgová. Ide vlastne o to, ktorú časť akoby, ktorá časť najviac poškodená práve v tej fáze, alebo tej forme. A rozlišujeme teda rôzne stupne závažnosti, je to podobné ako pri tej koži, čiže máme nejaký ľahký, stredný, ťažký a veľmi ťažký. Je to rozdelené práve podľa dávky, ktorú ten človek dostane. A potom, tuto vidíme napríklad, že tých 6 grejov prevažuje práve tá hematopoetická forma. A keď sa pozrieme na prognózy, tak v podstate tuto ten človek v pohode prežíva, má nejaké proste ťažkosti v nejakom tom neskôršom živote, ale akoby väčšinou tí ľudia prežijú. Čo sa týka toho veľmi ťažkého priebehu, tak tam to máme rozdelené na črevnú a neurovaskulárnu. Neurovaskulárna je vyslovene od 30 grejov, ale tí ľudia vyslovene zomierajú v podstate do jedného dňa, keď proste je tá dávka príliš vysoká. Takže toto je také skôr, no ako prejaví sa, ale nevidno to až tak na tých ľudia. Potom máme, medzi tým ešte som nechala teda tú črevnu a akoby pri nižších sa akoby prežije ten človek, ale tiež nie na dlho a podobne. A tak k tomu sa všetko dostane. No, ja ich mám trošku viacej vypísané a vlastne, čo sa týka tej hematopoetické, tak vyslovene dochádza k útlmu krvotvorby. Je vyslovene poškodená tá kostná dreň a človek proste si nie je schopný vytvárať jednak doštičky, ani biele krvinky a ani červené krvinky a dostáva sa teda do tej aplastickej anémie, kedy akoby vy máte určitý počet, a ja neviem, čo tu mám napísané, podľa mňa áno, nejakých 1,5 až 3 krát 10 na 9 týchto proste lymfocytov na liter. A vyslovene ten človek, ktorý bol pod vplyvom radiácie, ich má menej. A to má potom následky ďalšie. A k tým sa asi dostanem neskôr. No a vlastne tiež tá miera poškodenia je úmerná dávky žiarenia. A klinický obraz je plne rozvinutý až niekedy ten 3. až 6. týždeň po ožiarení. Čo sa týka gastrointestinálnej, tak tie, ako som už spomínala, tak tie černé bunky sú citlivé už tých 4 grejov. A od tých 20 grejov vyslovene sa zastavuje produkcia buniek sliznice. A takými veľmi častými príznakmi je práve nejaký pocit na zvracanie, to je to nauzea, nejaká strata chuti do jedla, bolesti brucha, vyslovene zvracanie, nejaké proste poruchy trávenia a podobne. Človek sa môže dostať teda až do septického šoku a momentálne v dnešnom štádiu, ako funguje medicína, tak je žiaľ neliečiteľná. Takže vyslovene, keď sa človek dostane do tej gastrointestinálnej formy, ona je tam od tých fakt 6 grejov, ak si všimnete na tom obrázku, tak väčšina proste tí ľudia skôr umierajú. No a čo sa týka tej neurovaskulárnej formy, tak tam vyslovene dochádza k neopraviteľnému poškodeniu tkaniva a sú poškodené už mozgové bunky a cievy. V podstate ako náhle človek proste má už tú neurovaskulárnu formu, tak tie symptómy sú hrozne rýchle a ten človek vyslovene fakt zomiera do tých dvoch dní, do jedného. Ale možno je zaujímavé, že práve títo ľudia väčšinou zomierajú na ten edém mozgu, pretože vyslovene tam sú hrozný tlak na tie cievy v mozgu a človek nedokáže sa ten mozog oxidovať. Čiže proste nedostáva živiny, nemá tam tú krv, takže on skôr zomrie proste na ten edém, ako na vplyv tej radiácie. No a ďalšími takými bežnými príznakmi sú, že je proste ten človek úplne dezorientovaný, zmetený, má samozrejme bolesť hlavy a väčšinou stráca vedomie, alebo sa proste dostane do kómy a podobne. To, čo sa týka neurovaskulárnej formy, tak tam vyslovene máme latentnú fázu a k tým fázom sa hneď prejdeme dostať. Takže máme nejaké fázy toho syndrómu a to je prodromálna, latentná, manifestačná alebo manifestná a rekonvalescenčná. No a neviem, či ste videli tento seriál, ale ja ho mám hrozne rada a je tam na tých hasičoch krásne ukázané, ako tie fázy fungujú. Takže asi začneme toto. No, tu máme našho úžasného hlavného hrdinu Vasila. Toto napríklad na tom zábere, jeho spolupracovník chytá do ruky pravdepodobne grafit
alebo minimálny bor. Myslím, že to boli práve tie regulačné tyče, ktoré sa vyslovene povalovali okolo tej elektrárne, čiže bolo to brutálne radioaktívne. A on si to chytil do ruky, že zaujímavé. A v ďalších záberoch, toto ako mu ide pomáhať, tak už ho vyslovene omína tá ruka, už proste ho to bolí. A je to fakt nepríjemné. Ono v podstate to tam funguje tak, že keď vy chytíte niečo radioaktívne, on mal vyslovene rukavicu, tým pádom on si kontaminoval aj tú rukavicu a potom to ako keby si sa popálil, držali si tam teplý uterák, že v podstate mu to moc nepomohlo. Tuto napríklad vidieť na pokožke Erita, čo je v podstate začervenanie, zriešia nejaké záležitosti, ale už sú fakt, že začína byť červený. A tuto proste vidno už na tom jeho kamarátovi, že vyslovene už mu je zle, vyslovene proste už nedáva život a už by to chcel dojmať si to. No a tuto krásne, je milen tento záber, pretože tam fakt nádherne vidieť, no na tom odboku to vyzerá lepšie. Ale myslím, že tam vidieť začervenanie tej tváre, že proste tá pokožka je fakt prvý kontakt radiácie ľudského tela s tým sobrotnou, to radiac, a tak. Dobre, pozrieme sa ešte, môžete pokochať tým ritémom. A kolik sa celá Greju byl tady tohle? Ja sa vás na to potom opýtam. No, potom máme latentnú fázu, tuto mám, ja to potom asi vypnem, podľa mňa tu mám príliš zbytočne dlhý záber, ale proste latentná fáza je vyslovene o tom, že tá choroba sa neprejavuje a je im úplne, je im fajn, teda akoby tam potom uvidíte, že stále ho bolia tie miesta, ktoré akoby mal popálené, no, v podstate bez úvodzovek tomu, že mu ukázalo by radiácie, v podstate popálenie. Ale fakt vyslovene majú sa dobré, všetko je v pohode, aspoň na tú chvíľu. A tak celý šťastný, myslí si, že sa uzdravia, a ona ne. A teraz dostávame sa k tej manifestácii ochorenia, kedy vyslovene ten človek není v pohode. Akoby, čo sa týka tej manifestácie ochorenia, tak sú veľmi rôzne formy toho, záleží teda od stupňa ožierenia. Vidíte, že toto proste, tá pokožka je úplne rozpadnutá, chráni si oči, lebo proste už tie boli zasiahnuté. Toto je slabší priebeh, tam môžeme vidieť nejakú epiláciu, že proste prišiel o obočie, o húzy a podobné veci. Ale viac menej vyzerá akoby, no nevyzerá v pohode, ale vyzerá lepšie ako ten hasič. A tuto máme tiež ďalší priebeh, kedy vyslovene to vidíme krvácanie a podobné veci. A myslím, že toto, neviem, či to bude vidieť na tomto zábere, ale bude to ďalej. Ale jo, je to tu. Vyslovene oni sú izolovaní a ja som si vždycky myslela, že je to preto, lebo sú stále radioaktívni, ale nie je to pravda. Ľudské telo ako náhle dekontaminované a zbavené proste napríklad odevo a podobne, tak prestáva byť radioaktívne. A je to vyslovene o tom, že ako som spomínala, tak proste hrozne ubúda bielých krviniek, ktoré sú proste zodpovedné za obrannú schopnosť a za imunitu. Tým pádom je to vyslovene kvôli ním, aby proste neboli ovplyvnené nejakými patogénmi, baktériami, vírmi, alebo ich to vyslovene môže zabiť. No, a toto je tiež taký trigger warning. Ja som to, keď som to videla prvýkrát, tak som to takto pozrela cez prsty. Ale toto je vyslovene už úplne... Ježiš, buď ticho. Šiš? No, takže... Tak sa umíra. Ja som si o tom čítala materiály a on, v podstate oni sa nemali čím inšpirovať viac menej, tí tvorci toho seriálu. Ona jedna radiobiolíčky to videla, tak povedala, že to robil nejaký umelec. Ale každopádne, čo je podstatné z toho odnes a prečo som to tam nechala, je, že vyslovene tam vidno, že to telo nie je schopné regenerácie. Vyslovene tým, že proste je hrozne rozbitá tá kostná dreň a podobne, tak vyslovene nemá, nevie si vytvoriť nové tie pokožkové bunky a podobne. Ja sa vrátim k tomu človeku, že mi dostal, on sa volal Auči, ten, čo proste mu odpadá, no, ten, čo dostal tých 17 grev. A vyslovene,
teda som zabila, čo som ona chcela povedať. Ale, no, on vyzeral dosť podobne. Nie úplne akože takto, ale tiež proste nebol schopný tej regenerácie. A pri ňom on má hrozne tragický príbeh. Totiž to, ja ho tam nemám, čo som mohla ho tam dať, ale on vyslovene konečne zomrel a tí lekári boli povinní ho resuscitovať. A nabehol vždycky, zomrel. A trikrát sa mu toto stalo a potom proste ho nahodili prvýkrát a ešte žil nejaké 2 dni chudák. Takže on vyslovene žil nejakých 83 dní, ale vo veľkých bolestiach jemu vystriedali tak 20 transfúzií za deň. Lebo proste nebol schopný. Ono, tam bola trošku svetelko nádeje, pretože jemu akoby dali kmeňové bunky od jeho sestry. A oni sa tam ujali, chvíľu tam žili, vyzeralo to nádejne a potom ich zabili tie radioaktívne bunky. Takže akoby no, chudák zle dopadol. No, každopádne, ja sa posunem ďalej. A to je tá posledná, k nej bohužiaľ nemám video, lebo väčšina tých hasičí, no všetci tých hasičí tam zomreli, takže to, no. Ale čo sa týka rekonvalescencie, tak pri tej gastrointestinálnej a neurovaskulárnej to sú v podstate letálne formy, tým pádom tí ľudia vyslovene zomierajú, ak sa sem dostanú. Ale, svetelko nádeje, tá dreňová je liečiteľná a vlastne postupne ubúdajú tie príznaky. A čo zostáva je napríklad tá porucha spermatogenézy, oogenézy, môže sa byť nejaká leukémia, iné nádorové ochorenia, môže mať ten človek problémy napríklad s dýchaním a podobne. Čiže akoby nikdy sa nevráti do svojho bežného života, ako čo mal predtým, ale vylíči sa, bude žiť chvíľu dlhšie. Tuto napríklad na tomto grafe vidno, veľmi profesionálno, že tu máme, v podstate, toto je pod, ako sa obnovujú tie lymfocyty a vidíme, že proste vyslovene je to možné, to je percento, toto je akoby normála, že koľko je normálny počet lymfocytov a tuto, ako dlho to trvá, tá obnova. A vyslovene na tých 5 grejov sa už neobnovia a proste ten človek zomiera. Čo je ten bump na 45? Vieš, že neviem, ja to tiež neviem, ale to pozerám. To je na celý život, to je ako zde roztáhnout na graf. To není jako špička, ale to je jako tady, no, jo, že tam je pak až 40. No, to tady dává smysl. Chybí banana for scale. Jo. No, toto je veľmi neprehľadná, ale mnou veľmi obľúbená tabuľka, pretože tam vidie všetky fázy so všetkými akoby tými symptómami a presne vlastne to máte rozdelené toto na tú počet grejov, ktoré dostali a ako je to ako veľmi rozsiahle to bolo a podobne. Napríklad tu máme tú názov a to zvracenie vyslovene, tu vidíme, že je to vyslovene 100% od tých dvoch grejov, no. 100%, že sa to prejaví, toto má ti čas toho nástupu, že ako dlho to trvá, kým sa... Toto som spomínala tiež, že proste tie symptómy sú tu do 10 minút pri tej neurovaskulárnej fáze, to je vyslovene tá posledná. A máme tam nejakú proste vyslovene bolesť hlavy, horúčka a podobné veci. Tu máme napríklad funkcia cievnej nervovej sústavy, je tiež tu proste ovplyvnená rapidno, proste ten človek už vyslovene nie je schopný existovať. No a tuto tiež nám chýba, nevadí, latentná fáza. A tu máme napríklad, táto trvá až mesiac pri tej dreňovej forme a podobne. Neviem. To asi môžem prejsť ďalej. No, čo sa týka diagnostiky, tak diagnostika prebieha na týchto, raz, dva, tri, štyri, piatich výzdech. A teda zásadný dozimetrický údaj. Proste treba zistiť, aká veľká tam radiácia bola. Potom sa bavíme o radiačnej anamnéze, kedy sa zistia vlastne, kde ten človek stál napríklad, ako blízko bol k tomu zdroju žiarenia, či bol niečím chránený a podobne. Prodromálne príznaky vlastne sa to je vyslovene to, či zvracal, či proste ho bolela hlava, či bol zmetený a podobne. Čiže tam sa to sa pozrie to, že ako aká bola tá úvodná fáza, bolo to sa by predpokladať, že no aha, tak tam zvracalo do 5 minút, čo sme tam, tak ako sorry, asi nič. Ďalej sú laboratórne testy a vyslovene sa tam testuje tá krv a testuje sa obsah tých lymfocytov v krvi a potom zdroj a závažnosť prvotej radiačnej dermatitídy, ako veľmi, na tej koži to hrozne vidno,
že či prostě ten člověk má prvé štádium té dermatitidy a bude v cajku, že je to iba začervenané, alebo vysloveně to nie je dobré a podobně. Čo se týká liečby, tak samozřejmě prvá je dekontaminácia, kedy se člověk zbaví toho radioaktivního oblečenia, vysloveně sa umije a v podstatě dekontaminuje. Ďalej je jodová profilaxia, čiže vlastně vyslovene sa berie jody draselný, ktorý akoby zabraňuje vstrebávaniu toho radioaktívneho jodu. K jodovej profilaxii mám celkom, nie že pani storku, ale... Ahoj. Napríklad, keď vybuchol Černobyl, tak tým deťom sa začal dávať jod. Vec o jode je taká, že vyslovene ideálne dať si to dopredu, ale kto vie, že buchne elektráreň. A ďalšia vec je dobré, že je účinný do 12 hodín. Tie deti to dostávali, teraz neviem, či netrepnem veľa, ale myslím, že až po týždni, odkedy vybuchol Černobyl. Takže tým pádom proste otrabovali vlastne deti jodom. Pretože akoby ten jod je fajn, keď proste... aby sa ním strebal ten radioaktívny, ale zase vyslovene len taký jesť jód, napríklad preventívne, to úplne nie je ideálne. Tým pádom vlastne tie deti dostávali jód úplne zbytočne a proste mali z toho hrozné ťažkosti a podobne. Že vyslovene im to nepomohlo. A keď vybuchol Černobyl, tak im dávali mlieko, pretože myslím, že to pomáha trošku, že je to radioprotektívne, ale tým, že im dávali mlieko, ktoré mali doma, tak to bolo kontaminované mlieko. Takže ich vyslovene ešte znútra infikovali práve radionukleidmi. Takže ako, to bolo dosť zle poriešené, čo sa týka detí v Černobyle. No a potom máme samozrejme nejaké výplachy. Záleží teda, akou formou sa k nám dostal ten radionukleid. Takže buď nejaký, ak sme to zjedli, tak nejaký výplach žalúdka. Oči sa napríklad borovou vodou vymývajú. A potom napríklad ústa sa hypermangánom a podobne. Potom sa vyvoláva zvracanie, ak je to vyslovene zjedené. Alebo sa berú lieky na párne spomalenie, strebávanie v tenkom čreve. Alebo na zmierenie teda príznakov. Preto máme scénu tiež. A typeček, ja neviem, čo mu tam robil, ale sestrička nabehla, vedela, čo má robiť, tak ich proste všetkých vyzliekla, zobrali im proste to oblečenie. A zobrali to dole do, teraz to je sklep, keď je to dole. Ja som v týchto veciach zmetená. No každopádne to tam odniesli do nejakého bezpečnej vzdialenosti. A tak, ešte to chvíľu nechám, lebo tam chcem ukázať jednu vec. Ako to niesla, no, aby, aj tam ten eritém. Čiže vyslovene ako niesli to oblečenie, tak už aj to bolo fakt tak radioaktívne, že už aj oni proste boli kontaminované to radiáciou. V podstate dodnes radioaktívne. Máme tam nejakých 601 mikrosievertov. Okay. Čo je ekvivalentné, myslím, jednému rentgenu. Takže akoby, a je to za hodinu, takže myslím, ako dlho tam človek je, tak tým viac tej radiácie príjme samozrejme. No, to zapravím asi rýchlo. Čo sa týka, ako sa to lieči v podstate, tak keď sa dostane do tej hematopatickej fázy, tak tam vyslovene sa treba zabezpečiť prevenciu tej infekcie, aby sa človek proste, neviem, nenakazil niečím iným, čo by mu pomohlo k proste do hrobu. Potom samozrejme transfúzia, dávajú sa antibiotika, antibiotika práve kvôli tej podpore toho organizmu, aby proti tým chorobám a podobne. A potom napríklad sa transplantujú tie kmeňové bunky, tu je to ešte účinné pri tejto fáze. Všade ďalej už tomu proste človeku nepomôže. Čo sa týka gastrointestinálne, tak to je to tiež tá izolácia, aby sa zabránila tej infekcii. Podáva sa infúzia, transfúzia, lebo tak ten človek úplne nie je schopný jesť. Ďalej lieky na zvracenie, ak je to proste vyslovene požil ten radionuklid, tak to sa môže. Zase tie látky znižujúce vstrebávanie a podobne, nejaké zachytávanie radionuklidov a vlastne toto štádium, takisto to neurovaskulárne je už v podstate neliečiteľné, ale dá sa tomu človeku akoby spríjemniť to umieranie, ako to mám tak povedať, že vyslovene sa zmierni tá bolesť a podobne.
Čiže napríklad pri tej neovaskulárne sa mu podávajú tie liekne a podporu cievnej steny a podobne, ale fakt oni nie sú úplne účinné. Takže akoby jo. Ja mám napríklad kamaráta, ktorý pravidelne chodí darovať krv. A keď sme sa o tomto bavili, práve o tom aučím, že dostal proste 20 litrov transfúzie proste za deň, tak úplne máme pozval, že to je taký proste based, že to, on to musí chodiť proste každé 3 mesiace a potom to niekomu takto vylejú. A nepomôže mu to, takže no, teda. Toto máme, jo, toto je porovnanie, tabulka, môžete vidieť porovnanie, že keď sa to lieči, keď sa to nelieči. Počne, keď sa to nelieči, keď sa to lieči. A v podstate tu máme šancu na úmrtnosť. Čiže vyslovene pri tých nižších dávkach väčšinou ten človek prežije. A pri tých vyšších proste mu už fakt nie je pomoci, bohužiaľ. Ja som si z toho spravila grafové, rada robím grafy. A keď si to pozriete, tak tuto sa prekryvajú tie bodíky. Takže tam je vyslovene pri tých nižších dávkach v podstate jedno, či je to liečené alebo neliečené. A takisto pri tých vysokých, že tam už proste tomu človeku nič nepomôže. Dôležité je proste to podchytiť nejako v tej strednej časti, že vyslovene bez tej liečby má človek oveľa vyššiu šancu, že zomrie, ako keď proste sa mu pomôže. A hlavne tuto napríklad. Čo sa týka okolo tých 5 grejov. No, čo sa týka ochrany, tak samozrejme proste máme, to sú akoby, tak máme fyzikálne faktory, nejaké chemické a podobne. Takže, čo sa týka tej fyziky, tak sú to vyslovene mechanické tienenie, nejaké zvýšenie vzdialenosti. Hlavne tam záleží na čase, ako dlho je človek vystavený tej radiácii a podobne. Že proste, neviem, keď išli pozrieť, aké radioaktívne sú topánky hasičov, tak tam neboli 4 hodiny. A aby si mali 10 meraní a mohli si to spravili neurálnu regresiu, ale proste prišli, namerali a odišli. A potom mám nejaké radioprotektívne látky. Tie sú napríklad, sa vám to nič nepovie, ale som sa zaujímala, čo sa používa. A to je napríklad idralín a amifostín. Nie ma to nepovie, ale sú to proste látky, ktoré sú radioprotektívne a pomáhajú tomu telu. Čo sa týka biologických faktorov, tak je to hypotermia, hypoxia, hypotenzia. Mi tam chýbate. A hormóny. Ono v podstate, hypotermia je zníženie teploty tela, tým pádom akoby tá radiácia je menej účinná v podstate. To je isté hypoxia, napríklad oveľa viacej radiorezistívne sú tkanivá alebo proste orgány, ktoré fungujú na nižších, proste nepotrebujú toľko kyslíka. A hypotencia je vyslovene zníženie tlaku a podobne. Niektoré hormóny tiež ovplyvňujú práve toto. No a jód som už v podstate spomínala, ale hodila som ho tam, že ma ho nezabúdali. No a toto je, a tam som naslala nechala v book. Ale ako som spomínala, že práve tie semenníky sú dosť ovplyvnené radiáciou. Janko! Tu máte. Co chceš? Dej mi koš na vec. Ne, mám jenom jeden. Dej mi kurva ten koš. Je u mne. Rozumíš? Neserte se do něj. Děláme je ze zbytků olova. Dej si to pod koule. Hned? Ne, počkej, až ti radiace udělá kundu. Jo, hned. Ne, přes šaty. Ses posral? No, takže tak. Že by slovene používali nějaké to olovo, aby byly v pohodě. No, to je hrozně zdravé. Jo. Janku? No, a čo sa týka nejakých faktorov, ktoré práve ovplyvňujú to, ako človek reaguje na tú radiáciu, tak čo sa týka fyziky, tak je to rozhodne druh žiarenia, koľko žiarenia ten človek dostane, ako dlho je vystavený tomu žiareniu a v podstate nejaké to priestorové rozloženie v zmysle, čo viem, ako stojí pri tom a podobne, čo má pred sebou a to, čo som v podstate spomínala. Chemické faktory som tiež v podstate nejak načrtla, že je to množstvo kyslíka, koľko má radiosenzibilizátorov, čo sú proste, citlivé na radiáciu a radioprotektorov práve, že ochraňujú proti radiácii prvky. A biologické veľa záleží od veku, že vyslovene tie deti sú hrozne citlivé na radiáciu, to isté pri starších ľuďoch. Pohlavie, ja som toto bol... My sme sa totižto na prednáške z radiobiológie sme mali práve, že muži sú radiosenzitívnejší. Ale všetky ostatné zdroje naznačujú tomu, že práve ženy sú na tom horšie.
Ale napríklad čo sa týka, ono v podstate, čo sa týka mužov, tak vyslovene možno povedať, že sú rádio senzitívnejší práve kvôli tým pohľadným orgánom, ale ako to je celé, takže v podstate môžeme sa tváriť, že sú to ženy. Ale nie, že by na tom záležalo. No a ďalej teda celkový stav organizmu, napríklad čo sa týka objemnejších ľudí, tak tí sú trošku viacej radiorezistentní. A nejaká tá biologická radioprotekcia, koľko toho máš človek v tele a podobne. A je to preto, že zase som počala skvelý obrázok. Obsahujeme vlastne uhlík a draslík a práve v nejakej koncentrácii obsahujeme práve aj tie radioaktívne zložky. Takže akoby každý človek je taký malý gamma žiarič. Ďalej napríklad obsahujeme nejaké proste berylium, sodík, radioaktívny a podobne. Dokonca v určitej koncentrácii aj urán, takže tak. Tým uhlíkem, tím se přece datuje, ne? Ano. Já to nespomeniem. Aha, promiň. No a radiace vlastne u nás sa fakt v bežnom živote objavuje hrozne často. A na tom grafe napríklad vidieť, že najviac radiácie máme z radónu, čo je v podstate, ja sa k nemu dostanem, ale je to vyslovene plyn, ktorý sa kumuluje v budovách. A napríklad v porovnaní s tým ten Černobyl tam ani nie je. Toto je tých 0,3%, ktoré tam ani nevidno, to je Černobyl. Alebo napríklad z kozmickej radiácie máme tých 14%, zo Zeme 17%, takže vyslovene žijeme s radiáciou ako odkedy sme sa narodili, odkedy proste existujeme ako ľudia. Takže tak. Napríklad, čo som nespomenula, aj medicína, tá tiež dosť ovplyvňuje, ako v podstate to sú umelé zdroje, ale inak akoby z tých prírodných dostávame fakt dosť radiácie. To sa ma hrozne zaujalo. Pretože aj jedlo je radioaktívne. Odtiaľ napríklad berie aj človek tie radioaktívne prvky. A toto je rebríček 10 najviac radioaktívnych surovín. Čiže najhoršie sú na tom brazilské orechy. Toto sú lima beans, sú myslím tie veľké biele. Veľké biele fazule. Potom samozrejme banány, dokonca aj pivo je radioaktívne. A čo prekvapilo, tak aj arašidové maslo a samozrejme voda a podobne. Takže tak. No a to sa dostávam k tomu radónu. Vyslovene, ako sa v zemskej kore rozpada proste urán na rádium, ďalej na radón, tak sa to dostáva do budov. A čo je taká ochrana proti tomu, tak sa vyslovene vystužujú tie základy domu, aby sa to nejako odfiltrovalo. A taká časté vetranie, úplne basic záležitosť. Takže tak. Tuto máte kde, akoby, čo sa týka tej, ja som tam naschvádala Česko, ja viem, že som ho Slovenska, ja úplne nepoznám českú geografiu, ale... Ale jo, ako ve skalné, kde je zniha radioaktivní prameny, tak tam nejde ten nejflek. No, vidíte. Jaký mov tam bude bez tak ten na té hranici kraje. Počkej, kde na té Vysočině jsme, nejsme náhodou v centru toho. Ne, ne, to jsou Dukovany. Jako, jsme? No, ne, nerodicky, jo? Jsme jako kousek tady, ano. Jo, jsme no, radonovým tým, všechny baráky tady musí, mají to jako vyloženě jako předpis, že musí být zvolení. Máme tady radonový prameny. Spousta lidí to pení pít, nevím, jestli to je zdravý. Ale my to dobře skále pijem a zatím dobrý. A jakože, tak tady ty jako nízký dávky radonů jako nejsou vědecky prokázaný, že působí nějak negativně. Speciálně v té skalné, jako tam, my to máme postavenou k měřící stanici na jednom ze zdrojů bývalého vodovodu. A ono tam teda všechny ty zdroje svítí, takže ten náš má 8 kilobekerel, ty ostatní měli třeba jako 2 kilobekerely. A pijou to tam všichni, nějaká sekta se přistěhovala, tak tam má taky nějakou poměrně jako mohutní radioaktivní studnu. A jako nikdo s tím nemá, jako není tam prostě problém. Jako spíš to, co se pozoruje, je, že když se lidi tady zvyklí na tohle, odstěhují někam, kde ta radioaktivita není, tak pak jsou z toho jako nemocní. Ale jakoby není, jakoby tady ty oblasti, kde prostě vyloženě v té... Na tom Skalensku tam prostě svítí všechno, tam prostě jste sám procent bolí, ale není radioaktivní. A jako není to tam pozorovaný jako problematický. No jako to lidské tělo, když jste měli fakt zvyknout na tu radiaci, je to v pohodě. Potom samozřejmě dostáváme nějaké žárenia aj z vesmíru, při bežném člověku, který žije na Zemi, je to okolo 340 mikrosívrtů za rok. Kozmonauti mají podstatně vyšší tu dávku, je to fakt zase lineárna funkce.
výšky a tak. A máme tam, rozlišujeme například primárné a sekundárné. Primárné jsou vysloveně ty častice, které dopadnou na atmosféru, a sekundárné jsou ty, co už jdu z atmosféry, co se nějak prostě pohrká. No, a to mám skvěle. Co se týká lietadiel, tak člověk za hodinu letu dostane 3 mikrosieverty, čiže zase nie až tak veľa, čiže to v podstatě v pohodě. Skôr, keď člověk nechce, akoby, důvod, proč by člověk nemal často lietat, je skôr environmentálny, jako energetický. Takže v podstatě... Takže priemerná efektívna dávka radiácie z prírodných zdrojov v Českej republike napríklad je tých 3,4 milisievertů za rok. Čiže akoby fakt bežná radiácia. Myslím, že v Amerike je to dokonca menej v určitých oblastiach, ale záleží, kde sa ten človek pohybuje a podobne. No a dostávame sa nejakému využitiu. A hlavným teda je medicína. K nej sa asi dostanem bližšie. Potom máme archeológiu, to už prostě Tibor spomínal, že to sa datujú sa prostě vek tých vecí podľa rozpadu uhlíka. Ďalej samozrejme jadrové elektrárne. V poľnohospodárstve sa tým napríklad zabíjajú pesticídy. A v priemysle na nejakú defektoskopiu a podobné záležitosti. No. Vypadá to ako máme skiografii, čo je v podstate... Myslím, že lockpicking je ale tam. Čo je v podstate rengen, bežná vec. Toto je jedno z mojich obľúbených mimik, lebo proste ľudia sa na hrozi smejú a sú takí, že no presne, tí doktory sa proč schovávajú. Akoby je rozdiel, či ten človek dostane jeden rengen, alebo 20 rengenov za 45 rokov v kuse. Takže, chápem sa. Potom je skiaskopia, čo je v podstate rentgen, ale v reálnom čase. Tým sa väčšinou skúmajú práve čreva, alebo kone sa tým rentgenujú, to som tiež pozerala. A výpočetná tomografia, čo je v podstate CTčko, to je hlavne na mozog a podobné. Tuto máme napríklad využitie gamanože, kedy vlastne má ten človek nejaký nádor v hlave, takže sa dá do takéhoto úrazného stroja a vyslovene sa natočia tie lúče presne na to miesto. A tu napríklad vidíme, ako tá bunka postupne proste zaniká. Toto je proste to ožerenie úplne zničí. A potom prídu fagocity, zoberú, spapajú to. To sú také, tak si pozerali. Bol raz jeden život. No tak to je presne ono. No a toto napríklad, som ešte pozrieť, ako sa to lieči. Funguj. No, tak toto máme, toto sú radiofarmaká, čo sú v podstate látky vyvinuté práve na liečbu, liečbu proste rakoviny, rakovinových nádorov. Skladajú sa z nejakého peptidu a doty, čo je v podstate kyseliny. No, výborne. Čo je v podstate, tak sa pozriem ešte raz. No, takže skladajú sa z nejakého peptidu a proste vyslovene kyseliny, ktorá je schopná viazať radionuklid. Tuto použili vlastne lutécium 177 a ono je beta žiarič. Väčšina sa ako radiofarmáka používajú beta žiariče, ale zároveň teda emitujú aj gamma žiarenia. No a teraz keď sa prejdeme cez tieto formalitky, vyžaruje to proste. No a podáva sa to vlastne pacientovi injekčne a vlastne v podstate krvou sa to potom dostáva na to miesto, ktoré sa lieči. Čiže do toho nádoru vidíme, že proste je to vyslovene nejaký zhlub mutovaných buniek, ktoré sú vyživované krvou. A no a vlastne dostane sa tam ten radionuklid a vyslovene sa strebe cez nejaké receptory. No a tam začne proste vyslovene emitovať to žiarenie a tým tú bunku znútra vyslovene roztrhá. A tým pádom ten nádor zanikne postupne. Ako sa zaručíš, že dostane len do tej nádorovej bunky? Ja som na tým tiež rozdašil. Jo, tak ako on září všude, hraješ statistiku. Ale tam máš ten trik, že on se ti naváže na ten vstupní receptor, který je prostě charakteristický pro tu buňku. Oh, okay. A tudíž ti pak jako zakotví v ní. Jasné. A zároveň... Ale samozřejmě jako dostaneš dávku do celého těla, tím, jak to tam putuje. Zároveň taky
co se u většiny jako léčby rakoviny dělá, je, že ta buňka bývá daleko víc prokrvená, protože ta že se prostě to daleko víc na sebe, že prostě říká tělo, hej, já potřebuji fakt hodně vyživovat, protože ta rakovina tak špatná, že jo. Protože tělo potom vyživuje jenom to rakovinu a nic dalšího, tudíž právě je to hodně prokrvený, takže se tam jako tyto věci hodně dostávají. No a to můžete vidět to porovnání, že po prvé injekci se to plně vyrychlilo, po druhé hej. A myslím, že to tam vidím, že to pomáhá. Potom jsem potřebovala nějaké memko, aby jsem to nějak ukončila. No v podstatě já to tak vím, že prostě radiace je dobrý sluha, zlý pán. Takže v podstatě ona je fajn, žijeme s ní hrozně dlouho, ale když to stane průser, tak je to velký průser a lidé většinou právě si pamatají jen ty průsery, ale vyslovně radiace, věc, které se netřeba bát. A jo, a já jsem písala v anotácii, že či nás nějak ovlivňuje mobilné žiarenie jako s mobilou radioaktivita. Takže či jsou elektronické zariadenie radioaktivné? Nie, nie sú. V podstate, čo sa týka to... Dobre, ako vy? Tak to. Sú radioaktivné... Detektory kouře? V podstate, čo vysielajú, je neionizujúce žiarenie, ktoré vyslovene pre človeka nie je až tak nebezpečné. No, takže vám ďakujem za pozornosť. To bolo odo mňa všetko. Vám, že aspoň niečo ste si z toho odnesli. A tak.